Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série, kde sa venujem vytváraniu virtuálneho domu tak, ako to robí React.js. Som v kapitole JSX, level číslom 3. Podobne ako v minulej lekcii, máme tu pole. Lenže asi to pole trochu komplikovanejšie. Je to pole objektov. Každý objekt má vlastnosť meno a vek. No a to pole tých objektov využíva typická metóda pre React.js, metóda map. Tá metóda map potrebuje callback. Ten callback je tu a vďaka tomu callbacku sa nám premení pole objektov na pole divov, preto aj ten názov divify. Takže začneme tým koreňovým prvkom, ktorým bude tento div. Takže start div. Žiadne vlasy. Ten div bude obsahovať deti a tie deti dostaneme ďaká už spomenutej metóde map. Pozrieme si na prvé dieťa. Každé dieťa bude div. Takže dáme si div. A vlasy nemáme žiadne. Takže dáme to aktualizovať. A máme tu textový úzol. Dynamický textový úzol, to nám určujú tie množinové zátvorky, keď sme ako keby v HTML, v skutočnosti sme stále v JavaScripte, tak vtedy JavaScript dostaneme do toho ako keby HTML pomocou tých kučeravých zátvoriek. Takže pridám ten text, textový úzol. No a na začiatku hodnotou toho argumentu tej premennej x bude tento objekt a hodnotou vlastnosti meno bude Bob. Takže Bob, potom tam budeme mať dvojbodku, za dvojbodkou medzeru, zistíme si jeho vek, Bob má 15 a stále tam bude ten text s medzerou. Koľko rokov má Bob. Odošleme to. To bolo prvé div, prvé dieťa. Potom x nadobudne túto hodnotu a s touto hodnotou sa zavolá tá funkcia, ten callback vytvor div. Takže vytvárame ďalšie dieťa. Ďalší div. Všetko bude rovnaké ako pri prvom dieťati, len samozrejme iný text. Teraz máme takéto meno a opäť dvojbodka, medzera, vek je 25 za tou medzerou a mám skopírované aj toto. Len tam musím dať medzeru, odošlem, všetko v poriadku a ideme na posledný prvok toho pola. Takže posledný div, posledný textový úzol a posledný text, takže sam. Dvojbodka, ten má 22, dám si hneď medzeru, vložím text. No a myslím, že to môžem odoslať. A level s číslom 3 je za mnou.